Čaute, tak vítam vás pri tomto videu, v ktorom si vyskúšam tohto tátoša a pravdepodobne to bude moje posledné video v mojom živote, takže verím, že sa máte na čo tešiť a že to bude krásna spomienka. Požičal som si tento super vozík natuningovaný od Dominika Drdula, ktorý má veľkú hodnotu, keďže patrí poslancovi, takže píšte do komentu ponuky a po tomto videu ho vydražíme. Sice už z toho nedostanem nič, keďže budem pravdepodobne mŕtvý, ale nevadí. No a je tu so mnou Baška, ktorá mi predvedie, ako sa to delá. Jak sa to delá? Sadni si na vozík. No, takto či? Dobre. Inak sa... No. Nohy si daj na stupačku. Čo je stupačka? Ktoré? Dobre, čiže zaparkujem si nohy. No. V prvom rade musíš mať ruky stále na obručiach. No. A len posúvaš obručami. Toto zatiaľ zvládam, ale chcel by som vedieť, ako sa s tým bočí a zrejme aj brzdím, čiže... Brzdíš takým spôsobom, že keď ideš dopredu, tak dáš dozadu. Dobre. Čiže to by som zvládol aj dozadu, pohyb zrejme... Počkaj, ale dozadu mi to už nejak bočí. Dobre, toto viem. Dobre, a ako s tým budem zabáčať? Zabáčať budeš jednoduchým spôsobom, tým, že jedným kolesom pôjdeš dozadu a druhým dopredu. Vždy do tej strany, do ktorej chceš ísť, musíš ísť opačným kolesom dopredu. Fú, toto asi treba pomenšie vysvetľovať, lebo mám v sebe len jednu kávu. Dobre, ideme od začiatku. Dajte sa trošku viacej do priestoru. Dobre. Ja už to viem. Ja viem ísť aj na striedačku. Dobre, máme to. Dobre. Tak? Áno. A do druhej. A keď sa chceš jednoducho na mieste totiť, tak len držíš koleso. Dneska domov. Do Trnavy. Vozíčkár na R1. Ktorý není na vozíku. Počúvali dopravný servis, no. To ste tam počuli, tak už viete od koho. Dobre, a poďme ma naučiť nejaké triky, alebo že na čo si mám dávať pozor pri tom. Takže chytíš sa obručí, vyhodíš sa, ale musíš. Ja už vidím, jak to bude pokračovať po tom vyhodení. Čiže, počkaj, idem za teba v rámci bezpečnosti. Ja sa nevyhodím. Vyhodíš sa. Ukážeš mi to ešte raz, lebo už teraz skorej sa vidím, jak sa vyhodím z vozíku. Chytíš sa obručí. No. A robíš len pohyb, ale tak, že musíš sa posunúť ako keby dozadu, hej, posunúť. A tým... Bože, kachličky. Telefón mám vyložený, OK. A ja sa na tom vozíku dodal? Hej, ale musíš sa kolesami dopredu, no. Ale tak iba mierne dopredu, aby sa predné kolesa nehybali dopredu. A za panvou musíš dozadu zatlačiť. OK, no. Ty kokso. Dobre, idem za tebou. No. Počkaj. No. Predklon sa viacej. No. Dobre, to už. A ja to zvládnem. A koľko na tom mám prejsť? Čiže... Dobre. To sa nedá. V prvom rade sa nauč na mieste. No, nič, ja už idem na ostro. Počkať. Drifty? No, žiadne také, že sa nedá. Počkaj, dopredu. Musíš... Počkaj na mieste, akože iba stáť? Hej, nesmieš sa posunúť ako keby... Jak chcem ísť? Musíš sa ako keby najprv vyhodiť prednými kolesami, až potom môžeš. Ty kokso. No. A to jak mám ostať stáť? Však ja hneď nitro dávam. Musíš sa prešvihnúť dozadu, až vtedy. Ja to zvládnem. Počkaj, nechcem, aby si bola za mnou, nech na teba nepadnem. Či nevadí? Alebo radšej padnem na ňu, než na zem asi, že? A ja budem mať kľudnejšie svedomie, keď padneš na mekčie. Ale dobre. Počkaj, čiže dopredu nemá... Ale... No poď. Máš to. Hop. Nemám. Máš to. A to iba chvíľku, ja chcem tak ísť. Dvojročná prax. Ale nie, ja to zvládam. Počkaj, nebuď za mnou. Bože. No, čo? To bol najdlhší, asi sekundu aj 1/100 k tomu. No. Dobre, myslím si, že toto mi nevíde nikdy, až kým sa tu nerozlejem na dlášku. Takže môžeme vyskúšať, keď tak dať ten závod na vozíku.
ale na cúvačku jediné. Teraz si dáme závod, taký menší slalom, že za koľko to ja stihnem ako turboraketový nevozíčkar, ale v tomto prípade ako vozíčkar. No, poďme na to. Ako prvá sa predstaví Baška, ktorá stanoví čas, ktorý sa ja pokúsim prekonať. Poďme na to. Štart! Ja sa rozcvičujem, nevšimajte si. Trénujem na zákruty. Jaj, to táce musím cúvať, bože. Penalizácia. 3 sekundy. Pripraviť sa. Pozor. Štart! Poď, Mario. Bože, toto cúva. Poď. To je Otočka. Jak sa cúva? Jejda. Pip, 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 pip. Dobre, asi to nevyhrám. Nie. Nie. Počkaj, ešte ideme ďalej. Toto sme nevideli. Fauly. Normálne. Mne sa odmontoval aj do keľu. Som zabudol cúvať porad. Ono to necúva teraz. Nemáš to? Ne. Dobre, musím uznať, že to je náročnejšie, ako som predpovedal. Musíš byť na to profik, aby si to dal inak. Už prešlo 30 sekúnd. Do keľu. Tak, No, to som musím rada. uznať, že si lepšia. No. Keby si Není o čom. keby si na to bolo 14 rokov aj pol roka, Fú, tak by ale, si aj ty bol taký dobrý. ale akože ten pád dosť bolel, musím tiež uznať. Najprv sa musíš naučiť padať, aby Ale si dokázal dokonale ísť. Akože padnúť s vozíkom, ale zároveň ešte aj so stoličkou je podľa mňa umenie. Lebo ja som si chcel hneď sadnúť. Naspäť, ale nevydalo, no. Nevadí. Okay. No tak, super skúsenosť. Keďže ma Baška rozbila, tak teraz sa predvedú aj ostatní chlapci na vozíkoch a som fakt zvedavý, že či dajú ešte lepšie časy ako ona. Ale dúfam, že nedajú lepšie ako ja, pretože nechcem byť najhorší vozíčkar na Slovensku. Takže máme po pretekoch, ja som túto trať zvládol za skvelých minútu aj 7 sekúnd s jemným zaváhaním pri cúvaní. A Adam, presne tak, dal túto trať za 32 sekúnd. Čo? 23. Tak naopak. Takže Adam túto trať dal za 32 sekúnd. Dobre, 23. OK. A Adam samo... Jedna káva. No. A samo dal túto trať za 24 sekúnd, takže im gratulujem, pretože obidva ma predbehli a musím im zdať hold, pretože išli perfektne, nejak ja. Ale uznávam, bol si aj ty dobrý. Daj na to. Tak, to je jasné. Gratulujem. K víťazstvu. No, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.